Pozdravujem všetkých priaznivcov Iruji-do z prostredia mojho obľúbeného miesta v lese, nedaleko môjho mesta, kde žijem. Práve som sa bol trošku prebehnúť a mám za sebou prvý kilometer. Prebehol som ho takým príjemným, nenáročným tempom, to znamená v čase 9 minút a 1 sekunda. Teraz mám v pláne urobiť nejaký krátky mentálny tréning, pravdepodobne budem stáť u tohto tréningu v postoji jazdca na koni, čiže v postoji šikodači. Po nejakých 5, 10, možno 15 minútach budem ďalej pokračovať v behu. Dnes je naozaj mimoriadne krásne počasie a treba to proste využiť. Takže ranný tréning som urobil ako vždy. Trval okolo hodiny a bol vlastne o mentálnom tréningu, plúcnom, svalovom dýchaní a znovu státi v postoji jazdca na koni, čiže v postoji šikodači. No a teraz využívam tento krásny moment tohto úžasného dňa, plného slnka, ktorý priam úplne fascinuje, energetizuje, nabíja a priam volá, poď behať. Takže ešte raz prajem vám všetkým pekný prvý deň po štedrom večeri a pevne verím, že ste mali pod stromčekom veľa darčekov, že ste zdraví a ste v kruhu svojich blízkych. Takže budeme sa vidieť, prípadne počuť o chvíľu. Zatiaľ sa držte, prajem vám pekný deň a ja idem stáť v postoji jazdca na koni. Ahojte.